oznám, by som vám chcel oznámiť, že táto taká chladnička z Red Bulli, tak tie prosím nebrať, to je z tohto priestoru Red Bulli. Red Bulli, ktoré si môžete zobrať, sú myslím tuto v tej plechovke, takže ale iba na 18 rokov, alebo iba tuto. Chápačky, strapačky? Ďakujem. Takže, reklamné okno, neplatené, zadarmo. Takže poďme na to, kto postúpi ďalej do top 8 o 3, 2, 1, teraz!